Som skoro hlavou bol debil. No. Toto je jedno. Ináč ja tu mám iPhone 10, taký riadny XS, ešte XS Určite Max, nie, určite ešte nie. plus Ani pre mňa. nevieš, ako sa to volá, vravíš, že to máš. A nemáš to. Čiže, ja ti ho nemôžem ukázať, lebo ty máš také šitné tepláky. Veď máš také isté, ty debil. A ty máš aj tak horšie. Nemám, ty mám lepšie. Vieš Moje čo? boli Vieš čo? drahšie. Hej, koľko stáli? A tvoje koľko stáli? Moje 200. No ale moje 205. Vieš čo, serám na to, ja idem do faka aj tak. Choď radšej, Ty ma choď. nezaujímaš, ty máš... Ty ma nezaujímaš. Ty si taký trápny. Choď, ty si. Poď. No čo, kamoško? Čau. Čo taký spotený? No tak, Kedy som bol naposledy taký spotený? Keď som išiel kosiť do Bratislavy. Po palcoch. Po ja tu palcoch. za tebou pol hodinu behám, lebo mi nechceš ukázať iPhona. A chceš ho naozaj vidieť? Hej. Nebudeš sa mi smiať? Naozaj to chceš vidieť? Ja mám takú svoju zmenšenú verziu. Ale Chápem. nebudeš sa mi smiať? Ale nie, to nie je naozaj môj iPhone. A sorry, ja som ho zabudol doma. No, tak možno je to on, možno nie. No, kamoško, vieš čo? Kde zase ideš?